Kam ideš? Poď do elektriny. Interne sme veľa pracovali na vstupe SPP na trh s elektrickou energiou. Ja sama som jedným z prvých zákazníkov elektriny výhodne od SPP. Samozrejme, najväčšia výhoda našej ponuky je cenová výhoda. Potom férovosť zmluvných podmienok. V našich zmluvách jednoducho nenájdete žiadne chytáky alebo skryté poplatky. A samozrejme, kvalita obsluhy a dostupnosť na celom Slovensku je dôležitá. Ako tradičný dodávateľ zemného plynu na Slovensku sme vyslyšali želanie zákazníka, ktorý chce dostávať obidve energie z jednej ruky, zemný plyn a elektrickú energiu. Po určitom období príprav sme teda vstúpili na trh s obidvomi energiami. Dnes dodávame slovenským zákazníkom zemný plyn a elektrickú energiu z jednej ruky. Som Petra Dychová a aj napriek tomu, že pracujem v SPP, musím poctivo priznať, že radšej pečiem v elektrickej rúre než v plynovej. A preto vám teraz SPP ponúka okrem plynu aj elektrinu. Prejdite k nám a ušetríte až 8% na pol roka. To je férová ponuka od SPP. Peťa, tie mafiny si piekla ty?